To, že ženy používajú filtre, OK, to je v pohode. A ja používam, veď prečo by nie? Ale keď je toho veľa, tak je veľa. A príde ten malý filtríček, hej? A ja nechápem. Pridajú video a komentáre. Krásna si bábika, nádherná. More nie, ten filter je krásny. A oni, ďakujem. Za čo ďakuješ, keď to nie si ty? Svetla svietia, TikTok hrá, každá tvár je dokonalá. Motýle v očiach, hviezdy v líčkach, aj keď je to len hlavná sklíčka. A ja sa pýtam, kde je tvár, ktorú ti dala mama, neumelý žiar. Krásna si, volajú, ale to len filter spieva. Pravda je krajšia, aj keď nie vždy svieti, žiadna maska ju skryť nevie. Daj dole filter, baby, nech ťa vidí svet. Krása je človek, nie digitálny efekt. Smiechu v chybe, v obyčajnosti, je to, čo má skutočnú hodnotu v kosti. Daj dole filter, baby, buď sama sebou. Realita dýchá, aj keď neuhladenou. A teraz všetci napíšte mi, že som krásna. Veď aj ja som si zapla filtrík, ale podľa mňa vyzerám lepšie bez neho. No rýchlo píšte, čakám. Ďakujem dopredu, more. A niektoré, to je iný level. Ej tváre, jak po digitálnej premene. A vieš, čo je gól? Na 1-0, keď je najfiltrované kráľovné sveta. Ponižujú ženy, čo sú krásne prirodzene, bez jediného efektu, bez retuše, bez ničoho. A volajú ich obyčajné. More, obyčajné, to je tá pravá krása. A potom príde ďalší level, gól na 2-0, keď sa niekto sú plné umelou, dokonale vykreslenou tvárou porovnáva so ženou, ktorá je krásna tak, ako je. Ako keby kreslená postava kričala na skutočný človek z mesa a kosti. Ja som krajšia! To je ten gól, futbalová tragikomédia. More, to je už gól do vlastnej brány. Hrá Photoshop proti realite a tvári sa, že vyhral. Prečo sa hanbíš za vlastnú tvár? Kde je radosť toho, aký si naozaj? Realita je najkrajšie plátno, aj keď má svoje tiene. Daj dole filter, baby, nech ťa vidí svet. Krása je pravda, nie digitálny svet. Nech si úsmev, čo je skutočný, nie je vymodelovaný do reklamy. A teraz gól na 3-0. Vieš kedy? Keď už aj avatári, digitálne modelky, filtre, efekty, všetko možné sa začnú porovnávať so skutočnými ženami a tvária sa, že sú rovnaké. More, keď umelá bytosť z aplikácie povie, že je krajšia ako žena, čo má teplo, dušu, emóciu.